Jakeovi Paulovi, keď prišiel. Nemáte first aid, leukoplast? Česky? 2 miliardy. 2 miliardy. Ale Rob, máme 20 minút. Tento kúsok, čo som mal, tu bol viac crunchy, ale to môže byť náhoda. Nie, ty máš slanú krv, pekorínsku. Akurát som bol na káve v ME, bol som si zobrať košatku na pečenie chleba a teraz čakám Kevina, pretože ide robiť súdiho v betli. Že som mal prísť čiernom ako zabijak? Proč? Lebo nevidím jedinej tu. Proč? Ty si pekne biely. Fajne. Vieš prečo? Lebo ideme ochutnávať karbonári a keď si zadrbem, aspoň to nebudem vidieť. 2 miliardy. 2 miliardy. Tomu ver. Ja mám iba mini. To, že to tebe poviem, to neznamená, že to môže všade byť. Normálne začneš. Čaute, vítam vás pri novom videu. Toto je môj formát na YouTube a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Určite dáte like, odber a napíšte komentár vtedy, keď vás do toho vyzvem, alebo keď vás to napadne. Toto je Patrik a toto je Plate, takže tu máte Patrik Plates. Tak. Bol som si ráno dať kávičku, kým ma Kevin doma čakal pred vchodom. Lebo som si potreboval kúpiť túto ošatku. To je kosatka a to je ryba. Aha. A toto je... Aha! Nie! Husté. Kámo, ale to je, že presne. Je? Kámo. No takže toto je tanier na tento displej. Idem robiť chleba, takže si pozrite môj Instagram Patrik Plate, kde som ho pripravil, ten chleba. Možno aj nie. To si tam meškal, to si mal pripraviť ideálnemu. Komu? Jakeovi Paulovi, keď prišiel. Kto to je? Prečo? YouTuber. Lebo som kúpil a Kevin je trošku na mňa nahnevaný, lebo musel chvíľu čakať, kým som si dal kávičku. A toto som musel kúpiť akože ešte navyše, aby som mu povedal, že som to musel kúpiť, no. Ale dôvod bola tá káva. Mňa to vôbec nezaujíma. Videl si natáčať svoje video, mne je jedno, kedy príde. Ja aj tak pracujem. A ideme do, nie Bifok sa to volá, výzvy. Jak sa to volá? No, do Clash of the Stars. Nie, Octagon. Octagon výzvy? Nie. Aha, my ideme vyhrať Tipsport Game Changer. Ale budeme sa dvaja byť so všetkými. All in. Ideme sa dvaja byť so všetkými. Nemôžeš hovoriť hociaké značky, len tak, vieš. Adidas. Nike. Áno, Slovensko. Čo sa tu deje? Čo si nervózny? Ja nie som nervózny, čo som Ty si nikdy nerobil karbonári, však? Raz. Dobré ránko prajem. Dvakrát som robil karbonára. Tak čo, urobíš praženicu? No dúfam, že nie. Ako to vzniklo vlastne? No, stretli sme sa na Ženy Vino Funk. Ja som bol trošku pod vplyvom alkoholu a Nie. stretol som Patrika a musel som mu povedať, že si s ním chcem dať duel v carbonare a sme tu. No, tak poď tu tak do kuchyne a môžeš si začať pripravovať. Mám ti všetko. Aha, máš Opísať? nožík. Netreba, akože kľudne začni, tunak sú potom cestoviny. Máš cestoviny. Jo, nie. Dole sú špagety vzadu. Jo. Ja už si videl, hej? Áno, no. A tunak vlastne môžeme hoci čo používať, Ale takže... Trošku stres tých domácich špaget. Prečo? Nikdy som nevaril domáce špagety. Ešte raz? Nikdy som nevaril domáce špagety. 3 minúty. Mne varili, že minútu. Tak minútu, uvidíš. Chcem ma nachytať trošku. Chcem ma nachytať, že 3 minúty, aby som ich rozváril. Asi títo dvaja budú robiť test. Nie, však ja idem nechať svetla. Čo ideš? Nechať svetlo. Budú ochutnávať na slepo, takže uvidíme, že kto z nás vyhrá. Ja, ako dlho varím? Nie je dlho. Fakt? 20 rokov. No, stres mám, kámo. Stres ma. Z teba. To čo mi povieš na... Ale ja neviem, ktoré koho budú, takže vieš, v pohode. Čo som varil, keď si bol u mňa? Fú, ty si mi spravil, že najlepšie stejky, aké som kedy v živote mal. Fakt, že to keď sa ma niekto pýta, že kde som mal najlepší steak, tak u Kevina. U Kevina doma o 2:00 ráno. Ale Asi- Rob, máme 20 minút. Fakt? Trošku ťa vystresujem. Nie, do 10, aby sme boli preč, lebo oni majú potom prípravu. Že máme vajíčka, guanciale, pecorino, parmezán, čierny pepř, neviem, či dávaš aj pepř, Dávam. hej? Tak máme aj to. A tam sú tie cestoviny, čo som ukazoval, to všetko. A sme vlastne u Andrea v
sugo. Pasta. Dobre to držím. Hej? Fakt? Asi hej, veď v pohode. Lebo Kevin vravel, že by to takto nechytil, čiže neviem. Ja neviem, v pohode, ak sa ti dá. Takže ja si zatiaľ, čo si idem spraviť? Chcem vajíčko urobiť. Chceš takúto misku, či ty to robíš v panvici? V takejto miske to robím. Tiež chceš? Tak to budeme mať dosť podobné si myslím, takže neviem, či niekto vyhrá. A robíš to potom nad hruncom? OK. Škrčia dostávam. Ježiš, ja som to celé pokazil. Už som to hneď pokazil. Parmezán tam do tej druhej a potom si to môžeme rozdeliť. No, máme 20 minút, dávaj. Robíme 20 minút. Kedy vychádza to video? O 2 roky? Neviem. Nervozita prišla a sa porezal normálne. Nemáte first aid, leukoplast? Česky? No, A co máte? leukoplast, on sa porezal. Aha. Ja, veď ja som úplne v pohode, už som to mohol dovariť. Carbonara máte, teda? Je to v pohode. Ďakujem. S týmto nám tu pomôžu, pretože nechcem im tu úplne do toho robiť bordel. Môžem put it there? Yeah. Like this, yeah? Pripravené veci. No, tak... Čo? Lukáš sa porezal. Trošku nervozita. A tak uvidíme. Máme 2 minúty a ideme na to. Tu máš dve jedlá. Ja už viem, ktoré tvoje teraz. To neviem podľa čoho. Lebo viem, ako nakladať cestujú. Fakt? Nechci. No, tohle je trošku slaný pro mě. Tohle je méně slaný, ale když dáš celý talíř, tak to bude hodně slaný oba. Oba, jo. Ale tohle je jemnější. OK. Takže som vyhral, yes. Či? Nie. Takže vyťazíme obidvaja. Tam vlastne nie je tá moja ochutnávka vôbec? Je asi, pozri to. Mimochodom sa nám podarilo natočiť ochutnávku s Kevinom, ktorú som nenatočil, pretože s týmto točím prvýkrát, takže... Takže ja dávam oficiálne prvý taste test tohto. Najprv skúsime guanciale. Celkovo ja mám trošku menšie kúsky toho guanciale, ale opečené je dobré. Tento kúsok, čo som mal, tu bol viac crunchy, ale to môže byť náhoda. Vidím, že tieto sú viac žlté. Takže asi je tam viac vajíčok. Veľmi výrazná chuť syrová. Tu je podľa mňa moc pekorina. A pekorina tým, že je ovčie, tak má takú trošku takú zemitú pachuť, podobnú plesni. A preto mi viac chutí toto, aj keď som tu mal väčší kúsok korenia teraz. A pepšu, ale... Ty čo natáčaš? Ale akože sú trošku jemnejšie tieto, ale tieto sú chuťovo výraznejšie. Keby v tomto bolo menej pekorina, tak si myslím, že tieto by mohli byť aj lepšie. Viac sa mi páči, že... Musím pochváliť aj jeho trochu, chápeš? To tam vystrihni. Ale... Zdrcnutia nie sú. Nie, oboje sú super, ale tieto naľavo sú trošku jemnejšie. Ďakujem. Vždycky si stal pri mne. Ale však... Vážim si to. Dal si veľa pekorina, sorry. Nie, ty máš slanú krv, pekorínsku. Aký máš z toho pocit? Dobré pocity sú fantastické. Aj po prehre, síce. Aj po prehre. A
Po prehre nie, bola to remiza. Ale ja som dal bod tebe, ty si dal bod tiež sebe, podľa mňa. A tým pádom to nie je remiza. A tak skúsenosť dobrá, nie? Skúsenosť výborná. Ja som v živote nevaril v kuchyni profesionálnej. Aha. A Je to vidieť. Ako mňa to celkom bavilo, bol si trochu pomalý, ale to bola tá nervozita. Ja by som vlastne tiež, keby som bol mladší, ale... Poďme sa nájsť ďalej. My musíme s Kevinom si ísť dať, čo si ideme dať. Vajca! Lebo my nemôžeme takéto tučné jedlá, takže ideme na pekne low fat. Zobral som Kevina na originál carbonara. Čo hovoríš? Konečne dorobené vajíčko, nie pičovina. Ešte 2 dojsky na vajíčka, lebo my môžeme vlastne iba lahučké jedlá papať. Toto vôbec není s maslom. S maslom? Ale málo, 5 gramov. Na 2 vajíčka to môžeme jesť. V jednej dávke si môžeme dať 5 gramov. Víš, ako majú to vajíčka tu samé v sebe? Nie, nepamätám si už. Už to majú zvané. Dobre, tak nebudeme jesť, no. Díky. Odoberajte Kevina.